Moje prvé stretnutie so sestričkou Šimonou bolo, keď som hľadala zamestnanie. A hlásila som sa ako učiteľka na základnej škole svätého Andreja Svorada Benedikta v Trenčine. Ona bola vtedy zástupkyňou a dokonca sa stala aj mojou uvádzajúcou učiteľkou, čo znamená, že bola tá, ktorá mi mala ukázať, ako mám správne učiť, ako mám pristupovať k deťom, ako sa správne pripraviť na hodiny. Ukázala mi nielen to, ale stala sa aj mojou veľmi dobrou kolegyňou a priateľkou. Prvé stretnutie iste s milou sestričkou Šimonou bolo vtedy, keď som prišiel do Trenčína. To bolo v roku 2004, takisto aj ona tam prišla ako nová. Bolo to iste veľmi fajn, pretože ja som Kysučan, ona bola Kysučanka, tak sme spolu začínali vo veľkom meste v Trenčíne a ona sama bola dobrá osoba. Kde je dobro, tak tie stretnutia ešte vždy sú príjemné a fajn. Keďže sme v jednej reholi, tak sestričky sa navzájom poznajú, ale predsa len také bližšie spoznanie je, až keď bývame spolu v jednej komunite. My sme bývali spolu tuto hore v našej škole, tak tam bolo také moje prvé stretnutie, ktoré ma čakalo na našej izbe, kde ma ubytovali. Viem, že mi pripravila na izbu takého malého plyšačika. Tak ten ma potešil a tak sme sa spoznali. Keby som mala definovať, aký mala sestrička vzťah, tak určite môžem povedať, že mimoriadny. Milovala školu na všetko, decka takisto a myslím si, že aj deti ju. A keď ochorela, tak naozaj na ňu spomínali s veľkou takou starostlivosťou a láskou. Mala rada rôzne krúžky, ako keramiku, tvorivosť, rôzne prvky dramatiky, ktoré vlastne vkladala aj do duchovných obnov alebo do jasličkových pobožností. Venovala sa aj spevu a hraním na gitare počas školských svätých omší. Zbožňovala prírodu a vlastne to všetko ukazovala deťom. Ku škole a k žiakom sestra Šimona bez pochyby mala taký vzťah plný nasadenia. Mala rada školu, mala rada samozrejme mládež, deti, v tom zmysle, že chcela im odovzdať to, čo cítila vo svojom srdci. Deti dobre pripravovala na hodinách, či maličké deti, keď už bola potom škôlka neskoršie, alebo aj deti na základke. Veľmi sa o ne dobre starala. A takisto aj o školu. Bojovala, aby škola fungovala, aby škola bola fajn, aby škola išla. A to skutočne v tomto môže byť pre všetkých nás príkladom. Ako som ju poznala, že bola veľmi pedantná, veľmi šikovná a z jej rúk vychádzali vždy nejaké pekné veci, napríklad krásne kytice v našom kostolíku, vynikajúce divadlá, kde vedela osloviť aj oči, aj srdce. Keď varila, bolo to málo kedy, lebo mala málo času, ale bolo to naozaj delikátne, takže bola naozaj šikovná. Naše mone som si cenila mnoho vlastností, ale najmä je to vlastnosť vytrvalosti vo všetkom, čo jej bolo zverené. Mnohé veci boli pre ňu aj veľmi ťažké a musela prekonávať svoje vlastné limity a v tom som ju veľmi obdivovala, pretože mnohí z nás by to už dávno zabalili, ale ona čerpala vlastne silu z Krista a to bola jej sila. Volala ho aj môj milý. Sestrička Šimona venovala sa naozaj deťom z celého srdca a vedela zvládnuť aj papiere, byrokraciu, vedela dobre poradiť pri nejakých komplikáciách pani riaditeľke, bola vždy k dispozícii a v komunite bola skôr tichšia, ale nečudujem sa, pretože keď človek celý deň učí, tak je rád, že je trocha ticho. Šimona bola učiteľkou, ale v prvom rade bola ženou a sestrou. A v čom bola možno pre mňa taká výnimočná, je práve to, že ako sestra učiteľka bola takým chodiacím svedectvom plná života a nebala sa s deckami rozprávať o Kristovi, proste s hocikým a rada o ňom svedčila. Vlastnosti, ktoré sestra Šimona mala, tak iste by sme ich mohli vypočítať viacere, ktoré boli na nej úžasné a krásne. Ale určite viem dobre a sám osobne, že všetko to, čo robila pre školu, pre deti, aj pre komunitu,
pre reholné spoločenstvo, tak robila tak, že všetko odovzdávala do rúk Božích a do srdca Matky Božej. Podporovala všetko to, čo pracovala modlitbou, adoráciou v kaplnke. Veľakrát som ju zastihol a predkladala to Pánu Bohu. Toto bolo na nej úžasné a krásne. Jej vytrvalosť, jej obetavosť, jej tichosť, toto bolo na nej skutočne veľmi fajn. Moje spomienky na sestričku Šimonu sa teda viac menej teraz zameriavajú na jej chorobu, ktorá bola taká veľmi mimoriadne rýchla, a myslím si, že posledné dni, ktoré sme s ňou strávili, ešte keď bola zdravá, tak to sme boli spolu v Nitre. A boli sme okrem svätej omše aj na Kalvárii, kde som ju odfotila posledný krát, ako zdravú kráčala hore krížovou cestou k tomu 12. zastaveniu symbolickému, a čo je také naozaj pre jej život aj pre moju spomienku také silné. Šimona ostáva v mojich spomienkach ako veľmi verný priateľ, ktorý sa nestratil, ale naše priateľstvo vlastne jej smrťou získalo nový význam, nový rozmer. A môžem sa s ňou rozprávať hocikedy, zverovať jej svoje veci, svoje túžby, starosti. A hoci jej celý život bol taký nenápadný, bola tichá, pokorná, nikdy nechcela byť stredobodom, tak myslím, že Tom je pre mňa takým veľkým vzorom, ako sa možno chcem stať aj ja. A chcem jej poďakovať, že vďaka nej môžem byť sestrou. Jej záver bol po jej 50-ke, kedy sme to oslavovali, ale viete, už sme vedeli, že je vážne chorá. Už to bolo také trocha akože smutné, a napriek tomu sme sa veľmi tešili, lebo mala z toho veľkú radosť a vyspievala, celú hodinu spievala všetky piesne, čo poznala. Jej život skončil veľkou trpezlivosťou bolesti, ale veľkou nádejou, a naozaj bola na povzbudenie všetkým, ktorí sledovali ten rýchly priebeh choroby, že povedať buď vôľa tvoja vo všetkom je naozaj obdivuhodné. Takže ako na tej krížovej ceste išla hore, tak verím, že raz aj tam hore sa stretneme. Rozmýšľal som nad tým všetkým, aj nad poslednými týždňami jej života. Mal som tú možnosť a tú česť byť na oslave 50-ky, keď už to bolo krátko, nejaký týždeň, dva pred jej smrťou. A mal som svätú omšu. Vtedy už jej choroba bola veľmi taká pokročilá. Ona nevedela veľa rozprávať, ale vedela povedať pár slov a opakovala: dobre vedieť. Toto hovorila: dobre vedieť. A ja som si vtedy tak povedal, že tieto slová zda ostanú v mojom vnútri na ňu. Keď budem teda na ňu spomínať, budú vo mne rezonovať, že dobre vedieť. Dobre vedieť žiť. Ona vedela dobre žiť. A vedela žiť dobre preto, lebo milovala nadovšetko Krista. A ak chceme my dobre žiť, tak rovnako milujme Krista. A potom bude život žitý taký, ako má byť. A ona ho dobre prežila. A úprimná vďaka Bohu za to, že tu medzi nami bola, že sme ju mohli spoznať. A pevne veríme, že aj za nás bude orodovať v nebi, aby sme žili dobre na tejto zemi.